Ešte takto pred videom tu dám súťaž o tento tu brainrot. Dáte, ako sa zapojiť do súťaže. Je to easy, stačí dať odber a like a do komentárov napísať, že sa chcem sa zapojiť do súťaže. Okay, takže čaute ľudia, vás vítam a moje prvé video mojho prvého bude zo Steel a brainrot. Takže dneska tu budem takto sám. Ja vám budem ukazovať takto tu moje brainroty a tak viete moje prvé video, takže ideme si ukázať no. Dobre. Takže môj prvý brainrot je triplito tralale, ktorý je súťaž Santa Hotspot, tretí Reindeer tralala. Tu mám aj zimný triplo tralale, to je radioaktíve. Ešte tu je vlajka. To by nám celý. Dobre, takže Santa Hotspot s týmto tu enchantom tako a ešte s týmto tu, ktorý neviem aký je. Ešte tam vpravo pri Santa Hotspotovi som mal brainrota, ktorý dával 100 miliónov, len mi ho niekto stýlol. Ballerino Lololo Rainbow brainrot God dáva 2 milióny za sekundu. Lava Los Bombicos brainrot God. Diamond Guriro Digitale Secret a Odin Din Dun takto na asi neviem o koľko rebircov, len si tu proste budem zbierať tie veci. No takže ukázali sme si moje brainroty a tu ešte môžeme nejaké triky a aspoň s mojou výbavou. Na mojom predošlom účte, od ktorého som zabudol heslo, tam mám zase brainroty, veľa rebirc. Sa mi zdá, že 14 alebo 15 rebirc. Ale mám tu aspoň nejaké triky s týmito tu vecmi. Takže si predstavte, že niekto sa napojí na server. To bude stáť, lebo neviem čo sa deje, niektorí proste tak stoja. Keď bude mať ako tu dajte trap. No takto pôjde, sa bude kúkať, trapne sa, neviem kedy môže ísť, ale môže ísť aj v 9 sekundách, on takto pôjde. Base bude mať ešte, napríklad on sa trapne, bude tam 10 sekúnd, alebo neviem koľko. Base sa mu za chvíľku otvorí, takto tu budete. Podľa toho, že či ste na verejnom alebo na vašom serveri, keď ste na vašom, no tak zberete brainrota, klikáte, dávate ban, beriete brainrota, idete, máte brainrota, alebo keď ste na verejnom, tak tu by som si dával pozor. Stylujete a takto sa vyhýbate tým, ktorí vás proste buchnúť. Alebo ešte, keď má napríklad tú bliznu, tak to isté. Ale pojene sa vyhýbajte, takto skáčte, snažte sa nejako vyhýbať a také veci. No takže ešte čo by sme mohli? No takže ešte by sme si tu mohli niečo, neviem čo by sme tu mohli pozrieť do workshop. Takže máme tu nejaké veci. Odstránili Flinker Purchase, čo je toto, takto môžete lietať. Ale keď stylujete, no tak vám to zmizne, takže budete normálne takto behať. No a ideme pozrieť do toho shopu. Dobre. 2x money. Ani nie. Nebudeme to kupovať. No tak asi si nič nekúpime z Robux shopu. Možno na budúce. Už ideme toto video ukončiť a ja sa s vami lúčim. A čaute!